Dobré ránko, priatelia. Zdravím z Kyoto, prezidentského paláca. Prezidentský palác? Víš, aby som si mal skúre naštudovať tie veci, že kde vlastne sem. Vždycky trepnem nejakú kravinu. Každopádne, rozkvitnuté čerešničky. Aký to je palác? Som tu skoro ráno. Asi tak, neviem koľko ešte pre devátu asi. Ale sa na to celkom zaplňa. A Darek. Dneska hlásili predpoveď, že má byť škaredá obloha, šedo. Takže zase to nebudem moc na fotky. Každopádne mám bike stále. Takže idem sa kúknu na ten zlatý palác. A idem kúknu na tie ostatné paláce. Ak si budem jazdiť po mestečku na ten kole. Je to sranda, odporúčam to každému. Za pár korún a nemusíš nikde chodiť. Nachodí sa Magor a pekne si to pojazdíš, nemusíš, akože mestská hromadná doprava, včera som to videl, to bola tragédia, tu stáli strašne veľké rady ľudí. No a sú čerešne. Je to nafotiť dneska ešte tá obloha je taká, no, či sa to možno dá. Tu sú prvé svadby. Vidíš? Tady. Svadba. Tak im želáme, nech im to vydrží, všetko najlepší, nech sa ľúbia kone. Zdár. Takže zlatý palác, priatelia, zlatý palác, turizmus, to je palác. Mám vyhodný, že sem vysoký. Ja to keď tak aj odchodím. To je tu cvak. Čiže hlavu tam má. A takáto tlačenka tu je. Takže je to na pevné nervy. A to zase ešte valí všetko. A ja ti pevné nervy nemám, ale sem tu. Nadar. Nadar, nadar. Takže zlatý palác úspešne za mnou. Neodporúčam ve veľkej sezóne, jak je teraz, pre ľudí, co majú nervy z porcelánu, jak ja. A okrem iného, aj tak tam není nic vidieť, okrem toho paláca. Teraz je sezóna čerešní a tam není čerešňový strom, takže co sa týka toho palácu, to môžeš vidieť, kedy chceš, v podstate celoročne. Možno, že to je ešte krajšie, keď to je zasnežené, sú tam krásne fotky, keď to je zasnežené. Je to super na jeseň, keď sú tí stromy červené, ale myslím si, že tieto památky, čo sa nachádzajú v Kyote, absolútne človek nemusí dojít v nejakej sezóne. Práve naopak si myslím, že to je lepší mimo sezóny, lebo nezaplatíš toľko za hotel, nemáš tu hlavne toľko ľudí a uvidíš presne to isté. Čiže zlatý palác bude furt ze zlata, tam sa nic nezmení. Co sa týka tých zen záhrad, tak tí budú tiež furt rovnak postavené, tam tiež není nejaká farebná odlišnosť. A jediné, co je rozdíl, je, že nebudeš tam mať proste tý masy ľudí všade okolo, nemusíš sa tlačiť a necítiš sa proste ako ovca v stáde, co proste prechádza a ani si to nevychutnáš, ale chceš to mať rýchle za sebou, všetko to nafotiť, milión fotek, jak všetci ľudia, to už môžeš rovno z Google stáhnuť a tým to je vybavené. Takže rozmýšľam, co si začnem ďalej. Som rád, že mám ten bajk, že tu môžem jazdiť na bajku proste po tichých uličkách. A nemusím sa tu pretláčať medzi ľuďma. Ešte vidíš, toto je jeden autobus za druhým, to je asi, ja neviem, veľké parkovisko, tam je asi 30 autobusov odstavených. Zeber si, jeden autobus má minimálne 30 ľudí v sebe. Takže sú to až špeciálne prepážky, kde máš lístky pre 30 ľudí a víc. A tam, ešte to je o ničom úplne. Ale nevadí. Zážitek, to je, patrí to k tému. Takže tu som skončil. Idem si kúpiť ďalší zelený čaj, lebo na ten som závislý, možno si kúpim zelenú zmrzlinu. Zmrzlina je dobrá na nervy, to si dával vždycky Joey Tribbiani v Priateľoch. A pokračujem ďalej. Čau. Štandardne vyhľadovaný sa nachádzam v nejakej reštaurácii, kde si neviem ani vypýtať, toto je moja menu karta. A som sa musel smiť, lebo panáček majiteľ alebo čašník, ale asi majiteľ na mňa kúka, že sa tu splétam. Tak som si objednal podľa paninky, že som ukázal, co má na tanírku a teda v miske. Som si objednal, mám čajík,
bičajík. A hen tú misku sem si objednal. Tuto naľavo. Tu bola asi zase nejaká ryža. S niečím. Dúfam, že to nebude polevka, lebo som vyhľadovaný. Idem. Pa, pa. Nevím, kde sem. O tom mám pojím, kde sa nachádzam. Čus. Sú ale aj čerešní, ale majú už rúžové puky, ale ešte nie sú rozkvitnuté. Niekedy sú, ale prevažná väčšina je ešte nerozkvitnutá. Škoda, je to na okraji štvrte, teda na okraji okrajová štvrť Kyota, takže není to ani turizmus, jak vidíš. Vypadá to super, no. Čiže tu máš potúček. Asi bordel. Filip, pravdu máš. Decka si to rozložili. Neviem, čo to je, aké fólie na zemi. Ale tu nie sú čerešne. Zrovna tam, kde sú ani. Každopádne. Tak to keď sa kukneš. Tak to je taký veľký potok alebo rieka. A popri ten sú krásne čerešne. Nie sú teda rozkvitnuté všetky. Niektoré sú plne rozkvitnuté, niektoré majú už také tie fialové pučky, takže to je otázka času. A je to paráda na ten kole. Ak to sa tu prevezeš. A keď to je teda rozkvitnuté, myslíš, že ešte tak týden treba. Ale neviem, tak ja zase nejsem nejaký odborný na to, kedy kvitnú čerešne. Každopádne to musí byť pecka, keď to je úplne rozkvitnuté celé, lebo to sú kilometre a tam máš na každém. Tu sú také mosty, co prechádzajú cez tú rieku a tam máš vždycky mapu, že každých koľko metrov, 200, 300, 700, 500 je ďalší prechod. Akože ďalší most cez tú rieku. No a to sú porozkladávaní všade. Teda aspoň tady v tejto časti, asi som už blízko centra, lebo to sem bol úplne na konci, tak tam nebyl nikto. A tu je celkom ve veľkém, vidíš, tu robia party. Majú tam laptop, hudba hraje, majú nejaké drinky. A tí vlasy furt idú do ksichtu. Zle fúka z druhej strany, mám to na opačnú stranu vyfúkané tým krásnym fénom. No a idem spísať zápisek. Počasí tu jaké je to, šedá obloha, škaredé, škoda na fotky. Kebyže si je pekná obloha, tak aspoň aj to málo rúžové, co sa tu vidí, tak by to pekne vypadalo. Ale tak, nevadí. Zajtra posledný deň, takže zabereme ešte kolo. Pojazdím ešte ten juh Kyota, večer sa vyberiem smer Osaka, alebo ešte nemám to premyslené, že či tu ostanem, zoberiem si ten expresný vlak, alebo či pôjdem do Kyota, do Osaky, tam do toho hotelku, dám si ešte to moje spa na konci, salón krásy, vyvárlaca a tam si oddychnem a odtad pôjdem, no tak ešte sa rozmyslím, lebo časové je to rovnak. Časové tamto ide hodinu a stojí to všade taký vlak, alebo táto to je 80 minút, a stojí to, ja neviem, 3 zastávky. Tak ešte si to premyslím. Darec.